Rečo sa ten slovenský ľud každého tak bojí? Dojá si ho sťa krabičku a on ticho stojí. Dojá si ho sťa krabičku a on ticho stojí. Ľudia idú ako ovce, kam ich barán vedie. A ku stolu chodia vtedy, keď je po obede. A ku stolu chodia vtedy, keď je po obede. Volia si za vyslanca, koho im rozkážu. Keď majú raz ruky voľné, sami si ich zviažu. Keď majú raz ruky voľné, sami si ich zviažu. Či to tak má byť na veky, nie slovákom rady. Kto si sám nie vie byť pánom, nedočká sa vlády. Kto si sám nie vie byť pánom, nedočká sa vlády.